Ahojte priatelia, chcel by som vás pozvať na jedno nádherné podujatie 24. augusta tu na futbalovom štadióne v Lučenci. Ako každý rok majstrovstvá Slovenska hode mobilným telefónom, aj tento rok nebude chýbať hudobný program, gastrozóny, budeme hádzať mobily v 3 kategóriách na diaľku a prvé ceny sú v hodnote 5000 eur, takže tešíme sa na vás, príďte rodiny s deťmi, bude to naozaj fajn atmosféra. Takže v Lučenci 24.8. na futbalovom štadióne o 10. Idem na to, hej. Prvá cena, 5000 eur je doma. Nie som to hodil, Roman. Začaj, hádam až do Málinca tento rok. Tu, mám. Ježíš, tu je voda. Chytaj.